Dámy a pánové, vítam vás u nového videa z hry F1 Manager 23 za Team Haas v prvej sezóne. Toto video zase pretlačam, ako aj tie ďalšie ostatné, ale videl som už prvé video je už na YouTube, čiže v tento moment boli tam 4 zhliadnutia, čiže dúfam, že také budú aj ostatné videá a pár by som ich chcel pretočiť, lebo nemám veľa času na točenie videí. Ešte dneska sa našlo na to 1-2 pretáčanie videok, čiže toto je 4. diel, kde sa vrhneme na 4. pretek sezóny a Azerbajdžanu. Čiže pre zopakovanie, v šampionáte je prvý Red Bull, Ferrari, Aston, Mercedes, Alpine, my a potom týmy bez bodov. Medzi jazdcami je Verstappen, Leclerc, Perez, Sainz, Alonso, Hamilton, Stroll, Russell, Ocon, Hülkenberg a Gasly. A všetci bez bodov ostatní. V dvojkách je prvý Vesti, druhý Ivasa, Doohan, Verschoor a Porsche. Potom Zak je prvý v F3. Máme opotrebovaný motor u Kevina Magnusena, ktorému som v minulom diele dal čas do 5. preteku, že musí získať body. V Austrálii už jazdí lepšie, lebo to bol vlastne prvý pretek, kde on došiel do cieľa. Z troch bol to prvý pretek. Teraz máme šprint Miami a možno mu dáme ešte šancu aj do Imoli. Ale pokiaľ nezačne mať veľké úspechy do Monaka, tak v Monaku alebo v Španielsku uvidíme v týme nového jazdca. Minule sme predĺžili kontrakt so Simonom Resou a máme nového inžiniera a direktora máme nového tiež. Obidvoch sme dotiahli z Alfa Tauri. Momentálne máme 6 miliónov a našim cieľom je skončiť 6. alebo vyššie a dlhodobý cieľ dojsť na pódia. Máme hlasovanie o zmene reguly do ďalšej sezóny. Prosím vás, ak by ste niekto z vás, čo pozeráte na toto video, vedeli, ako dať nahrávanie obrazovky na PlayStatione, tak budem veľmi rád, ak mi to napíšete do komentárov, lebo momentálne nahrávam cez kameru a v druhom videu sa vyskytol problém, hlavne kvôli kamere. Čiže dúfam, že už sa ten problém nestane a máme tu teraz hlasovanie o regulách.
Tu máme na aerodynamiku a chladenie. A asi zás na chladení to máme o mnoho horšie, sa mi zdá, a síce by som mal hlasovať pre to druhé, ale získali sme trofej zase. Ale tu je zase menej zmien, čiže no takých menej vážnejších zmien, čiže sa to bude ľahšie vyvíjať. Ideme ďalej. Máme tu hlasovanie, čiže my sme volili čiže je zmenenie chladení. My sme hlasovali preto Ferrari, McLaren, Red Bull, Mercedes hlasoval proti, Alpine hlasoval pre, Williams hlasoval pre, Alfa Tauri proti, Alfa Romeo pre a Aston Martin tiež pre. Čakal by som, keď Alfa Tauri je druhý tým Red Bullu, že Red Bull bude hlasovať že bude Alfa Tauri mať taký istý hlas ako Red Bull. Ale možno niečo iné sa stalo, čiže nehlasujú takisto ako Red Bull. Vylepšenie za 1 000 000 na 45 dní. Pokiaľ sa nemýlim, za pár dní sa tam spravia súčiastky. Čiže no to odsúhlasíme. Budeme mať 5 600 000, ale budeme mať vylepšenie. A teraz tu dáme toto vyrobiť. A musíme iba emergency. Lebo oni tam majú ten event. Tak dáme aspoň výskum. Design. Šasy netreba až tak. Ale toto dáme na dizajnovať. Alebo dáme šasy. A odľahčíme náš monopost. Toto je ešte pre túto sezónu, čiže nechal by som to takto. Dáme na Imolu. No, mohol by sme na Imolu. Toto nie je až taký závažný upgrade. A toto ani nestihneme vyrobiť, alebo necháme to tak, nech to ešte vyrobia 2 dni. Ideme skúsiť dať teraz vyrobiť zadné krídlo. A už to ide, super. Lenže máme 4 dní.
vydáme rašt, tak toto spravíme ešte. Stihneme ako tak. A zavesenie. Dáme rašt. Jedno by sa nám stihlo do kvalifikácie spraviť. Čiže Niko by mohol mať na monoposte nové zavesenie. Máme scoutov hotových. Yuki Tsunoda. Má Bajfi iba 423. Tomu asi končí zmluva. No, presne. Toho by sme mohli teoreticky podpísať. A tu máme Alexa Albona, ktorý má 2 milióny. Aj tu máme ten motor. Tak, posunieme sa ďalej. Čiže máme nové upgradey. Mohli by sme aspoň s jedným riešime. Dáme 11. miesto, ale 2. To nám dá viacej peňazí. A najrýchlejšie kolo im nebudeme garantovať, že môžeme ísť. Po kvalifikácii im nasadíme nové súčiastky. Nech ich v tréningu nepokazia. Sice nebudú na ne zvyknutí, ak Q1 bude problém. A teraz som zistil, že máme problém ďalší, že zavesenie bude až na Miami asi. Nie asi, ale určite, lebo ak sa to volá, je šprintový víkend, čiže hneď po prvom tréningu máme kvalifikáciu. Greetings from Azerbaijan, where we're back in the country's capital. Well, it's not every weekend that Formula One arrives at a UNESCO World Heritage Site, but arrive here we have. Drivers will race around the Tak odsimuloval som prvý tréning a dáme Kevinovi Magnusenovi nové zadné krídlo a zavesenie sa nestihlo vyrobiť a Kevin dostane ešte nový motor. A dúfajme, že ERS mu ešte ten jeden pretek vydrží. Zadné krídlo dáme aj Hülkenbergovi. A motor mu ešte tento pretek vydrží. Teraz má Kevin Magnussen veľkú výhodu. Ak s týmto nezíska body v tomto preteku, tak ja už neviem. Čiže tento pretek mu bude musieť veľmi záležiť, bude sa musieť veľmi posnažiť, pretože
Hülkenberg to chce mať až tu, no. Čiže on to bude chcieť mať približne, lebo jazdci majú veľmi podobné. No nie rozmýšľanie. No dá sa povedať. Každému sa dá povedať, že sedí to isté. Čiže, no takto by to mohlo byť u obidvoch. Kevin Magnussen, lebo na veľkú cenu Miami vždycky dávame motor ako prvý nový, čiže v Miami máme veľkú výhodu. Teraz dávame nový motor už v Baku. Čiže mal by mať o mnoho väčšiu výhodu. Vyrazí na trať Magnussen a za ním Hülkenberg. Zdá sa, že nás moc nezbrzdili. Ale Magnussen nemá dobré kolo, čiže dúfajme, že ho zbrzdili. Lebo má nový motor. On teraz nemôže vypadnúť v Q1. Okay, stay close to the reference. Charge on in box. Charge on box. Copy. To nie je vôbec dobrý čas. Od ani jedného. Albon je pred nami. Rozmýšľam, či risknúť a nevysť. Lebo za nami je Tsunoda, ten postupí isto a Norris nás ešte predbehne s Oconom a Bottasom. Čiže to sú 4 jazdci. Magnussen pôjde ešte na trať. Nico ešte ostane. Ostane v garáži a pošetri si tú jednu sadu. Od Kevina čakám zlepšenie. Aspoň v druhom sektore, lebo práve tu bol zbrzdený. Okay, we take the flag. Vyzerá to, že postupí, ale ak sa nezlepší, tak to bude špatné. Sa nezlepšil, on ani nezašiel stredný sektor, to tak vyzerá. Tento pretek bude ešte katastrofa. Kevin. Ideme do Q2.
trať pôjde Niko a za ním do slipstreamu pôjde Kevin. No tak nepôjde za ním, vyšlo ešte jedno Alfa Tauri. Get everything as you want it to be for the start of the lap. Moving. Okay, on the way to wake up the brakes now. Make sure you give us a couple of good braking. Yeah, got that. Vyšli všetci na trh, ako keby mal pršať. A nebude. Teraz je dôležité dať dobré kolo. Only P1. Load in, please. Load in. Moving. That's P3. Okay, that's a good lap. Charge on in box. Charge on in box. Coming. Toto nevyzerá fakt nádejne. Ešte pôjdu obidvaja opravovať svoj čas. Lebo za nami sú jazdci ako je Sainz, Ocon, Perez. Zatiaľ to vyzerá, že vypadne iba Magnussen, pretože obidvaja zašli, no už väčšina zašli rýchle kolo. Alebo teraz idú? To sa mi nezdá. U Nika je zlepšenie. U Kevina tiež zlepšenie. 36.1, 36.1.4. Dobrý čas od Kevina. Keď ho porovnáme s Hülkenbergom. Niko sa v druhom sektore nezlepšil. Štyri jedna štyri, 4-1-5. Jeden z nich vypadne. No, nemusí ani jeden vypadnúť. Záleží od Kevina. A nekončíme v Q1. Že Q1. Nekončíme v Q2. A ideme do Q3. Dáme im túto použitú sadu. A
a ideme do Q3. Máme asi kvalifikačný monopost, lebo Alpiny vždycky v kvalifikácii porazíme, ale v preteku to vyzerá úplne inak. Oni sa predbiehajú dokonca. Obidvaja sú v rýchlom kole a predbiehajú sa blázni. Kevin, druhý sektor 41,7. Niko nezašiel najlepší čas. 1,44. Čiže oni môžu zajsť do garáže na On charger, right away, please. 9. 10. miesto. To sú proste týmy, na ktoré my ešte nemáme. Ani asi nebudeme. Iba keby sa stal veľký zázrak formulový. Čiže preto to by som investoval do budúcej sezóny monopostu. Nech ho máme lepší. Lebo môžeme sa vykašľať na budúcu sezónu. A túto sezónu sa dotiahnu na tie monoposty. Na tie lepšie. A budúcu sezónu budeme mať špatný voz. A viac peňazí, ale radšej odbetujeme prvú sezónu, nech to máme skôr za sebou. A tréning číslo 2 odsimulujeme. Kevin bol 9. a Niko 15. Welcome back. Máme šprint. Ak sa nemýlim, môžeme celý čas pušovať. Čiže to je super, dáme 1, 2, 3. Tu dáme 2 kola. Our sprint today sees the drivers take on 17 laps of the Baku City Circuit. Expect to see plenty making the most of Baku's long, wide main straight. That's going to be their best chance to overtake and secure a strong. A tie monoposty už tam zrazu nie sú. Forget the scheduled pit stops today. It's all about racing. Now's the time for the sprint here in Baku. And it's lights out and away we go.
Šialený dive bomb od Nicka Hülkenberga. A pred nami sú Aston Martiny. Nie, ponecháme mu atak. You can do this. Yeah, could be done. A Magnussen už má špatnú náladu. Video reste là. Asi preto, lebo ho obehol vlastný tímový kolega, ktorý má o mnoho horšiu. Kevin má lepší motor. Čiže no už má neutrálnu náladu, fakt na hranici. Červené vlajky, Nico Hülkenberg. Pane Bože. Here we are down at turn 7. To sú naši vlastní. Well, they may have been keen to Kevin spravil nehodu. That was a little too literal, don't you? To sú debili. On Kevin ho zrazil. Bo mu tam poslal divebomb z veľkej diaľky a Pane Bože. Obidvaja sú... Pane Bože. Tak The sprint is uvidíme sa po konci sprintu. Lebo naši dva jazdci sa zrazili. Určite rozsekali baterky, prevodovky, všetko. Tak uvidíme sa po šprinte. Zatiaľ. A ešte som chcel povedať, že Kevin Magnussen má 5 sekundovú penalizáciu. Alebo ako tak. Lebo spôsobil nehodu. Ja neviem, či ho vôbec aj v Miami uvidíme. A vôbec neviem, či ho vôbec teda aj v Miami uvidíme. Tak, vidíme sa po šprinte. Takže práve skončil šprint. Čiže vyhral ho Charles Leclerc. Ešte medzi tým mal nehodu Alex Albon. Ale čo nám vôbec nepomôže, lebo štartujeme 19. a 20. Ja byť ním by som odišiel a nenastúpil ani do preteku. Po takej brutálnej nehode, rozbití celého monopostu. Tak, 3 pozície. Chyba. Šasí, predné krídlo a zavesenie. Pohodná jednotka. Táto našťastie neschytala. U Hülkenberga chyba. Šasí, predné krídlo, zadné krídlo a zavesenie. Páne Bože. Dúfam, že to je úplne prvá.
Ja mu nechcem dávať novú prevodovku, ale musíme. Zadné krídlo. Predné krídlo. Tu nemáme ani šancu. A musíme dať predné krídlo toto. No. My musíme mu dať emergency maneuver. Pane Bože. Že on musí odštartovať. $2 milióny jedno emergency. Ja. Ona neodštartuje. Ale on musí odštartovať, čiže... My ho hneď odstavíme, Kevina. Oberá nás o peniaze, 3 milióny, kurník šopa. Ach jaj. Toto nemôžeme dať. Kevin Magnussen nás obral o 3 milióny. Nás obral ten šmed o 3 milióny. My ideme do minusu. My pôjdeme do minusu kvôli tomu Ach jaj. My budeme milión. My už sme v minuse. Koľko sme v minuse? 2 milióny. Pane Bože, Kevin Magnussen. Čo ti chýba? Zavesenie. A ešte nainštalovať ho musíme. Kevin Magnussena odstavím. Hneď ho odstavím. Ja proste... Bral nás o 3 milióny, nebude jazdiť. Je preč. Final checks have been carried out on the field. Možno kvôli peniazám ešte... Here we go with the Azerbaijan Grand Prix. Ešte v Miami budeme bez jedného jazdca. Lights out and away we go. Ale... Končí Magnussen. Nika ešte necháme. Nech si zajazdí Niko. Box, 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 box. Ja som im nenavrhol stratégiu, Pane Box Bože. to it, Tayo. Sorry. Pôjde na softy. Sice to mala byť medium soft stratégia, ale tak toto dáme. S pushom... Ne, nevadí už. Keď bude pneumatika... Ale musí sa tam pchať. Ten Magnussen. Ešte spomalil Hülkenberga, ešte lepšie. Spomalil Hülkenberga, ako fakt Magnussen. Ten si potlesk zaslúži.
vedenie nás bude nasraté. McLaren dojde na body. Ešte lepšie, Doriti. Čistá fantázia. To, ja neviem, či aj Hülkenberga neodstavíme. Mezú prevodovku, nechcel som mu dať do tohoto preteku novú. Sice má hardy a pušuje, ale strasla extrémne. Tyres quite hot. Yeah. Nico Hülkenberg. No, nestrácam moc. Možno. Tým pádom vlastne o nás Hülkenberg, teda nie Hülkenberg, Magnussen nás zobral 4 milióny, lebo nebudeme mať peniaze na upgrady. On mal nehodu. Through on the guys. We've got a yellow flag here. On mal nehodu. Mal som ho odstaviť, Pane Bože. Nuž. Tak. Dnešný diel bude o niečo kratší. Ja to asi teraz zostrienem a vidíme sa na konci preteku. Tak. Vidíme sa na konci preteku. Dámy a pánové, máme tu posledné kolo závodu, kde prvý je Charles Leclerc, druhý Verstappen a tretí Sainz. Veľká škoda. Fakt nemám slov na Magnusena. Aký strašný jazdec to je. Dá sa povedať, že na diaľku pokazil pretek aj Nikovi. Lebo ak to povedať, keby Kevin neznížil morálku Nikovi tou nehodou v šprinte, keby aspoň v závode, ale nie v šprinte, tak my máme 7 miliónov. To sa kde zobralo? Dobre. Dobre. Dáme toto. Nie. Dáme to na kar 2. Toto sa vyrába a takto to vymeníme. Ešte, že som mu nedal tú novú prevodovku. Čiže Niko bude mať do Miami novú prevodovku. Novú baterku, bohužiaľ. Aj novú pohonnú jednotku.
Tu chýbajú súčiastky. A do 4 dní zavesenie nebude problém, ale vlastne bude problém. A malo by sa ešte voľaké dvojkové vyrobiť. A tu sa vyrobí zadné krídlo. Tu minieme 800 000 na toto. Ja sa idem scoutom pozrieť. Nechcem nikoho, kto má súčasnú zmluvu, akože súčasne jazdí. Daniel Ricciardo. Zmluvu do auta číslo 1. Hneď. Povádzujem, že nebude chcieť brať toľko to. Nasolíme mu 12 vega ročne. No tak takto. A bez bonusu. Plat sa mu nepáči ani na koľko tu bude jazdiť. Čiže plat mu zdvihneme. 1 000 000 hore dole. Budeš brať toto, ak ti nebude stačiť, ja fakt už neviem, ja podpíšem cunodu. Budeš bohatý. Akceptoval 500 000 na mesiac na zobere. Viacej. Daniel Ricciardo. V našom týme bude jazdiť na miesto Nika Hülkenberga, Kevina Magnusena. Posunieme sa apríl, Azerbajdžan, F3, inspekcia. Daniel Ricciardo. Ja už viem, prečo máme 7 miliónov. Prišla mesačná výplata, sa dá povedať. Tu dáme nie gym training, rest. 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 A rest. A rest. A toto bude nový mesiac. Nemá s Danielom Ricciardom. On má dobre s Gaslim. Albonom neviem prečo. Nick de Vries.
Chápem Albona, veď sme ho kúpili z Alfa Tauri. On možno pracoval v Red Bulle, ale skôr vo Williamse pracoval skôr. Čiže Daniel Ricciardo, číslo 3. Dáme ti, zlepšujú sa v tomto. On má zlú adaptabilitu, čiže sa nebude nebude mať hneď dobré výsledky. Haas Evena Team. Tento moment pohľadom na náš monopost s číslom 3, štvrtý diel, a týmto chcem ten štvrtý diel smutočne ukončiť, kde Kevin Magnussen končí F1. Pozrieme sa do šampionátu. Aj tu no to vidíme, Williams mal 2 body, nás doťahuje. Čiže ešte pred Williamsom sa budeme musieť braniť. Tu máme už Magnusena, ako vidíte, bez týmu. A tu máme nášho Daniela Ricciarda, ktorého fakt žiadam o dobré úspechy. Ja to tu uložím. A týmto podpisom Daniela Ricciarda by som chcel ukončiť štvrtý diel, ktorý je tiež pretočený. Čiže prípadne by som mohol vidieť ohlasy z prvého dielu, lebo ten už je vydaný. Lenže neboli tam žiadne komentáre, ale 4 zhľadnutia v tento moment, keď to točím. Čiže dúfam, že Daniel Ricciardo v 5. diele v Miami podá super výkon a píšte do komentárov, ako nastaviť nahrávanie obrazovky cez PlayStation. V ten moment vám to dodám v lepšej grafike. Dúfam, že vás to bude aj viacej baviť. Tak, zatiaľ čus. Ja končím s pretáčaním videí, lebo už asi nebudem mať čas. Tak zatiaľ čus. Majte sa.